Milí priatelia, dnes slávime 21. nedeľu liturgického obdobia cez rok. Udalosť, ktorú spomína čítanie zo Starého zákona, sa udiala okolo roku 700 pred Kristom. Išlo pri nej o výmenu vysokého funkcionára kráľovstva. Do dnešnej liturgie bolo čítanie zaradené pre zmienku o kľúči, ktorý dostáva nový kráľovský správca. Kľúč je symbolom moci a zodpovednosti za spoločnosť. V rovnakom význame sa spomínajú aj kľúče v dnešnom evanjeliu. Ježiš dáva apoštolovi Petrovi nové meno a novú úlohu. Zvažovať, zväzovať, rozväzovať vo veciach nebeského kráľovstva. Slova apoštola Pavla v 2. čítaní sú záverom jeho úvahy o záchrane pohanov a Židov. Chváli Boha za jeho múdrosť, pričom nabáda k triezvemu posudzovaniu Božích plánov a zámerov. Pri tejto svätej omši sa modlíme za zomrelých rodičov Rudolfa a Jozefínu Pšenkových, ich 2 dcéry, 3 zaťov a vnuka, ako aj za zomrelého otca Karola. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i dary Ducha Svätého, nech sú bratia a sestry, milí priatelia, s vami všetkými. Ak sa stretávame aj túto nedeľu, ďakujem pani organistke Nikolete, že prišla zastúpiť nášho pána organistu. Vďaka všetkým, čo prišli, povzbuďme sa navzájom a na začiatok, ako sa patrí, zamyslíme sa nad sebou a odprosme za svoje zlyhania. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky,
Modlíme sa. Bože, Ty zjednocuješ naše mysle v spoločnom úsilí o dobro. Pomôž nám milovať, čo prikazuješ a túžiť po tom, čo sľubuješ, aby uprostred pominuteľných vecí tohto sveta naše srdcia boli upriamené na nebo, na Teba, kde nachádzame opravdivú radosť. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán Sobnovi, správcovi kráľovského paláca. Vyženiem ťa z tvojho miesta, zosadím ťa z tvojho úradu. V ten deň zavolám svojho služobníka Eliakima, Helkiášovho syna, oblečiem ho do tvojej tuniky, opášem ho tvojim pásom a vložím do jeho rúk tvoju moc. On bude otcom obyvateľom Jeruzalema i Júdovho domu. Na jeho plece položím kľúč Dávidovho domu. Keď on otvorí, nik nebude môcť zavrieť. A keď on zavrie, nik nebude môcť otvoriť. Zarazím ho ako kolík na pevnom mieste a bude trónom slávy pre dom svojho otca. Počuli sme Božie slovo. Pre svoje večné milosrdenstvo neopusť nás, Pane. Pre svoje večné milosrdenstvo neopusť nás, Pane. Chcem ťa, Pane, oslavovať celým srdcom, že si vypočul slova mojich úst. Budem ti hrať pred tvárou anielov, vrhnem sa na tvár pred tvojim svätým chrámom. Pre svoje večné milosrdenstvo neopusť nás, Pane. Tvoje meno budem oslavovať, pretože si milosrdný a verný. Vždy si ma vyslyšal, keď som ťa vzýval, a rozmnožil si vo mne odvahu. Pre svoje večné milosrdenstvo neopusť nás, Pane. Vznešený je Pána predsa zhliada na pokorného, pyšného však zďaleka poznal. Pane, tvoje milosrdenstvo je večné, neopusť dielo svojich rúk. Pre svoje večné milosrdenstvo neopusť nás, Pane. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rímanom. Aká hĺbka Božieho bohatstva, múdrosti a vedomosti. Aké nepochopiteľné sú jeho súdy a nevyspytateľné jeho cesty. Veď kto poznal Pánovo zmýšľanie?
Alebo kto bol jeho radcom? A kto mu dal niečo prvý, aby mu bolo treba niečo vrátiť? Lebo od neho, skrze neho a pre neho je všetko. Jemu sláva na veky. Amen. Počuli sme Božie slovo. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď Ježiš prišiel do okolia Cézarei Filipovej, pýtal sa svojich učeníkov: za koho pokladajú ľudia syna človeka? Oni vraveli: jedný za Jána Krstiteľa, iný za Eliáša a iný za Jeremiáša alebo za jedného z prorokov. A za koho ma pokladáte vy? Opýtal sa ich. Odpovedal Šimon Peter: ty si Mesiáš, syn živého Boha. Ježiš mu povedal: blahoslavený si, Šimon, syn Jonášov, lebo ti to nezjavilo telo a krv, ale môj Otec, ktorý je na nebesiach. A ja ti hovorím, ty si Peter, a na tejto skale postavím svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. Tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva. Čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi, a čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. Potom prikázal učeníkom, aby nikomu nehovorili, že on je Mesiáš. Počuli sme slovo Pánovo. Milé priateľky, milí priatelia, nedávno na jednej autobusovej zástavke som si všimol predvolebný plagát, na ktorom liberálna poslankyňa oznamuje svojim možným voličkám: voľte nás, my za vás bojujeme, my za vás nerozhodujeme. Odkaz vyjadruje známú liberálnu predstavu, že človek sám vie najlepšie, čo má robiť, a ideálne by bolo, ak by nemusel nikoho poslúchať. A to v reklamou poslankyne som sa trochu pousmial. Ak nechceš o nás rozhodovať, nekandiduj, pomyslel som si. Veď hlavnou prácou poslancov je, aby o nás rozhodovali tým, že prijímajú zákony. Sa tomu hovorí zastupiteľská demokracia. Isté. Pokiaľ sa dá, milí priatelia, chceme sami o sebe rozhodovať. Ale viete, čo je dôležitá otázka? No podľa čoho to robíme? Podľa čoho sa rozhodujeme? Nik z nás nie je tvor, akási nádoba, plná múdrosti a čnosti, aby sme si mohli namýšľať, že si vystačíme sami.
A preto s našimi rozhodnutiami úzko súvisí otázka autority, teda koho si vážime a komu veríme. Podľa textu 16. kapitoly Matúšovho evanjelia Ježiš sa svojich učeníkov pýtal, čo si o ňom ľudia myslia a potom, čo si o ňom myslia jeho učeníci. Z odpovedí vidieť, že medzi ľuďmi mal Ježiš dosť vysoké renomé. Pokladať niekoho za proroka na úrovni najväčších prorokov svojho národa, to bolo významné ocenenie. Šimon Peter za ostatných učeníkov šiel ešte kúsok ďalej. Ježiša označil za Mesiáša, teda po slovensky za Božieho pomazaného, čiže vyvoleného alebo priamo kráľa Božieho. A dodal, že aj za syna živého Boha. Tým vlastne povedal, že v Ježišovi oni, učeníci, vidia konať Boha. Vidia v ňom prítomnosť Boha. Že veria, že cez neho Boh hovorí a koná. Zaujímavá je Ježišova reakcia na Šimonovú odpoveď, že mu to nezjavilo telo a krv, že to teda nepovedal zo seba, zo svojej hlavy, ale zo zjavenia Otca na nebesiach. No ale podstatné je, že Ježiš je tu predstavený ako autorita, podľa ktorej sa chceme rozhodovať, keďže v tejto autorite vidíme samotného konajúceho Boha. Zmienka o tých kľúčoch od nebeského kráľovstva naviac ohlasuje, a to je tiež veľmi zaujímavé, že Ježiš si svoju autoritu nechce len tak držať pre seba, že sa chce o ňu s nami podeliť, o tie kľúče. Otázka, komu veríme, podľa koho sa rozhodujeme alebo komu zveríme právo rozhodovať o sebe, je mimoriadne dôležitá. Nejde len o také rozhodovanie, aké sa deje pri politických voľbách. To rozhodovanie sa deje stále. Rodičia by si mali všímať, kto má vplyv na ich deti, a dospelý človek by si mal tiež pozorne všímať, čo ho ovplyvňuje, aby si náhodou nenamýšľal, že rozhoduje sám za seba a pritom má do svojho vedomia a podvedomia natlačených plno cudzích názorov a predstav, ktoré ho zavedú tam, kde by inak nechcel. Čo nás všetkých ovplyvňuje? Čo je pre nás autoritou? Tých okolností a vzťahov je samozrejme veľa. Životní partneri, priatelia, médiá v dnešnej dobe, aj naše vnútorné pohnútky, ambície a vášne. Je to mnoho okolností. Kedysi sa hovorilo, povedz mi, čo čítáš a ja ti poviem, kto si. Dnes viac platí, povedz mi, čo sleduješ na internete a ja ti poviem, kam ťa zaradiť. Pre rodičov, najmä pri dorastajúcich deťoch, nie je jednoduché, aby obstáli v tej súčasnej súťaži o vplyv na vlastné deti. Základom, aký ste, je, či sa vytvorí v rodine atmosféra dôvery. Ale tá dôvera zaiste nemá byť ani zo strany rodičov voči deťom naivná až slepá. Má ísť o dôveru, v ktorej sa dorastá do spolurozhodovania, zodpovedného spolurozhodovania. O tom je tá Ježišová reč o kľúčoch, o zväzovaní a rozväzovaní. Napokon kľúče, o ktorých Ježiš hovorí, nie sú kľúče od rodinnej pokladničky, ani to nie je prístupové číslo platobnej karty.
Ako sme počuli, ide o zaoberanie sa nebeskými vecami. Nebeské veci. Koho to zaujíma dnes? Nebeské kráľovstvo. Znie to vznešene. Väčšina ľudí si pod tým však nič nepredstaví. Viete, ide o kľúče k poznaniu, čo si mám vážiť a podľa čoho sa rozhodovať. Takže nebeské veci sú naše veci, tie najdôležitejšie a najkrajšie. Tými kľúčmi nie je samotná moc alebo funkcia, alebo u bežného človeka, že mladý človek dorastie, má občiansky preukaz a myslí si, že je dospelý. Ide o duchovný proces, v ktorom dozrievame do rozlišovania, v ktorom postupne poznávame, čo máme robiť, ak vôbec chceme rozmýšľať a rozlišovať. Pomôckami sú rôzne prostriedky. To sú tie rodinné a priateľské vzťahy, keď si vieme vybrať, komu zveríme svoju dôveru. Prostriedkom je určite aj vzdelanie, všeobecný životný rozhľad. Nemusí ísť iba o školské vzdelanie, ale aj školské. No a zvlášť tým prostriedkom rozlišovania je vlastné premýšľanie a modlitba. No a cieľom je potom človek, ktorý si nenamýšľa, že si vystačí sám, ani človek, samozrejme, ktorý by bol závislý od iných ľudí a vecí, ale človek, ktorý našiel svoju autoritu. Tá, ktorá ho robí slobodným, dospelým, samostatným a zároveň úctivým pred Bohom i ľuďmi a zodpovedným za svet. V našom kresťanstve býva problém, ak sa autorita príliš rýchlo zúži na morálne príkazy a zabudne sa na to, čo dáva chuť, záujem a silu plniť tie príkazy. Poznáme to z bežného života. Ako môžu deti vyrásť na správnych ľudí, ak nemajú rodičov, ktorí ich inšpirujú a zároveň ich nechajú postupne aj samostatne sa rozvíjať. Niektorí športovci radi spomínajú na svojich trénerov a starších spoluhráčov. Vyrástol som pri nich. Bez nich by som nedosiahol, čo sa mi podarilo, povedia tí mudrejší. Preto je, milí priatelia, v našej kresťanskej viere základnou otázkou vzťah k Ježišovi. Je pre nás Mesiášom? A keď? Čo si pod tým predstavujeme? Pozorne počúvajme aj budúcu nedeľu Evangelium. Tamto s Petrom nedopadne dobre. V krátkosti povedané, Mesiáš nie je ten, čo vyhrá voľby alebo napríklad vojnu. Mesiáš je ten, kto nám pomáha mať vlastný rozum a srdce na správnom mieste a potom pomocou toho rozumu a srdca aj obetovať sa za sestry a bratov. Možno som to už niekedy spomínal, poľský kňaz a filozof Jozef Tischner v jednom svojom texte napísal, že my, kresťania, sa nepotrebujeme hádať s liberálmi o tom, či je sloboda pre ľudí dôležitá. Samozrejme, hovorí, to je prvý dar Boží pre človeka. Ale na rozdiel od liberálov a ateistov si nemyslíme, že človek tu len skočí do sveta, ako sa narodí a už sa slobodný stal. Inak povedané, nemyslíme si, že si vystačí sám. Sme presvedčení, že človek do slobody potrebuje dozrievať. A to tým, že si nájde vzťah, ktorý mu dozrieť pomôže. Pre nás je to na prvom mieste vzťah k Ježišovi. On je tou autoritou, zároveň priateľom,
a sprievodcom nášho života, pri ktorom dozrievame do pravej slobody i ľudskosti. Milé priateľky, milí priatelia, nech na nás vidno, že o tom nielen rozprávame, nech vidno, že aspoň čiastočne je to už aj naša vlastná životná skúsenosť. Prihlásime sa k našej viere. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježíša Krista, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, bol ukrižovaný, umrel, bol pochovaný, vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Otca Všemohúceho a príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela. Sestry a bratia, obráťme sa s modlitbou k Bohu, ktorý si želá naše šťastie a našu spásu. Bože, sprevádzaj všetkých, ktorí v dnešnom svete majú zodpovednosť a plnia dôležité úlohy v spoločnosti a cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Posilňuj a osvecuj pápeža Františka a všetkých, ktorí sa usilujú o obnovu cirkvi podľa Evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Požehnaj všetkých, ktorí ako pomáhajúci a uzdravujúci, ako učitelia a vychovávatelia, opatrovatelia a ochrancovia slúžia nám všetkým. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomôž nám, aby sme plní vďačnosti spoznávali, že nám darúvaš pokoj a dobro. Prosíme ťa, vyslíš nás. Dožič ľuďom, ktorí sú na cestách, aby šťastne došli do cieľa, a tým, ktorí trpia vojnou, aby sa čím prv dožili spravodlivosti a pokoja. Prosíme ťa, vyslíš nás. Potež smútiacich a našich drahých zomrelých priveď do svojej prítomnosti. Zvlášť prosíme za zomrelých rodičov Rudolfa a Jozefínu Pšenkových, ich 2 dcéry, 3 zaťov a vnuka a tiež za zomrelého otca Karola. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, otvor naše srdcia skrze Krista, nášho Pána. Za nás hriešných Boží
Pane Bože všetkého stvorenia, pretože sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme Ti ho ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Pán príjme obetu z tvojich rúk, na chválu a slávu svojho mena, na Pane, jedinou obetou si z nás urobil raz navždy svoj ľud. Pokorne ťa prosíme, udel nám v Tvojej cirkvi dar jednoty a pokoja skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, milosrdný Otče a verný Bože. Lebo Ty si nám daroval Ježiša Krista, svojho Syna, za Pána a Vykupiteľa. On sa vždy prejavoval ako milosrdný voči malým a chudobným, slabým a hriešným, stal sa blížny utláčaným a zarmúteným. Slovom a príkladom zvestoval svetu, že si Otec a staráš sa o všetky svoje deti. A preto ťa so všetkými anjelmi a svätými chválime a zvelebujeme, spievame pieseň na Tvoju slávu a bez prestania voláme. Svätý, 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 Pánok všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý a hoden chvály, Bože, lebo miluješ všetkých ľudí a vždy ich sprevádzaš na ceste života. Naozaj požehnaný je Tvoj Syn prítomný uprostred nás, keď nás Jeho láska zhromažďuje a ako kedysi učeníkom otvára nám písma a láme chlieb. Prosíme ťa teda, najláskavejší Otče, zošli svojho Svätého Ducha, nech posvetí tieto dary chleba a vína, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On večer pred svojim umúčením pri poslednej večeri vzal chlieb a dobrorečil. Lámal ho, dával svojim učeníkom hovoriac, vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, vzdával Ti vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac, vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Ja tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame. Preto aj my, Svätý Otče, slávime pamiatku Krista, Tvojho Syna, nášho Spasiteľa, ktorého si skrze umúčenie a smrť na kríži priviedol k sláve vzkriesenia a
a posadil si ho po svojej pravici. Ohlasujeme dielo tvojej lásky, kým sám nepríde, a obetujeme ti chlieb života a kalich dobrorečenia. Láskavo zhliadni na dar svojej cirkvi. V ňom prinášame veľkonočnú Kristovú obetu, ktorú nám odovzdal, a dopraj, aby sme mocou ducha tvojej lásky patrili teraz i v deň večnosti do tajomného tela tvojho syna, ktorého sviatostné telo a krv prijímame. Pane, milostivo zdokonaluj svoju cirkev vo viere a láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Stanislavom, so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi a so všetkým tvojim získaným ľudom. Otvor naše oči, aby sme poznali potreby bratov a sestier. Vnukni nám slova a skutky, aby sme posilnili tých, ktorí sa namáhajú a sú preťažení. A daj, aby sme im nezišne slúžili podľa Kristovho príkladu a príkazu. Nech je tvoja cirkev živým svedectvom pravdy a slobody, pokoja a spravodlivosti, aby všetci ľudia povstali k novej nádeji. Pamätaj na našich bratov a sestry, na rodičov Rudolfa a Jozefínu Pšenkových, ich 2 dcéry, 3 zaťov, vnuka, tiež na zomrelého otca Karola, na všetkých našich drahých, ktorí zosnuli v Kristovom pokoji, ktorých vieru iba ty si poznal. Dovolím tešiť sa zo svetla tvojej tváre a darujem vo vzkriesení plnosť života. Aj nám dopraj, aby sme po skončení pozemského putovania prišli do večného príbytku, kde budeme navždy s tebou. A v spoločenstve s preblahoslavenou Pannou Bohorodičkou Máriou, so svätým Jozefom, s apoštolmi a mučeníkmi, so svätým Martinom, svätým Michalom a všetkými svätými budeme ťa chváliť a oslavovať skrze Ježiša Krista, tvojho syna. Skrze neho, s ním a v ňom máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. S dôverou sa teraz modlíme slovami Pána Ježiša k Bohu Otcovi. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si pozdravoval svojich apoštolov a priateľov slovami pokoj vám. Prosíme ťa, nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle nám milostivo daruj jednotu a pokoj, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov je vždy s vami. Sa navzájom pozdravíme. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta.
Aleluja. Kristus, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie.
Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, úplne nás uzdrav svojim milosrdenstvom a ustavične nás zdokonaluj a opatruj, aby sme sa ti mohli vo všetkom páčiť skrze Krista nášho Pána. Sa na chvíľu posadíme. Milí priatelia, v katolíckom kalendári budúci týždeň pondelok 28. augusta je spomienka na významného cirkevného biskupa, spisovateľa staroveku, svätého Augustína. V útorok je 29. augusta spomienka na mučeneckú smrť svätého Jána Krstiteľa. Sväté omše slávime v stredu večer o 6. hodine v našom kostole a potom na prvý piatok večer, takisto o 6. budúcu nedeľu ako dnes. Ďakujem všetkým, čo podporujú našu farnosť a čo radi prišli na svätú omšu v túto nedeľu ku nám. Pán nech je s vami. Nech vás žehná a chráni všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Ideme v mene Božom.